Zamestnanci miestneho územného spolku Červeného kríža Istebné v spolupráci s políciou preverovali vedomosti vodičov v oblasti poskytovania prvej pomoci. Zhodou okolností sa na mieste akcie stala dopravná autonehoda, pri ktorej museli okamžite aj zasahovať. Jedna pani bola veľmi zošokovaná, zlaknutá z toho, čo sa vlastne stalo, a druhá pani tiež len tá ani nechcela hovoriť, taká bola. Ja som išla, ako vám je, pani, ako sa cítite, je vám niečo? Hneď sme ich dávali do policajného auta a volali sme aj rýchlo kvôli tomu, lebo jedna pani sa nechcela dať ošetriť a druhá pani áno, ale stiažovala sa na bolesť v hrudníku. Pracovníci Červeného kríža v rámci akcie zisťovali, či oslovení vodiči dokážu zranenej osobe pomôcť, preveriť jej základné životné funkcie alebo ju resuscitovať. A väčšina šoférov odpovedala dobre, vedeli aj poskytnúť prvú pomoc, keď sme sa ich pýtali na jednoduché otázky, ako by ošetrili zlomeninu, krvácanie, či vedia poskytnúť prvú pomoc, dýchanie z úst do úst a masáž srdca, správny pomer, teda 30x2, ale vedeli to, takže som pyšná na to, že naši šoféri sú takí akční a vedia pomáhať ozaj. Vodiči počas akcie dostali aj abecedu prvej pomoci s pokynmi, ako postupovať pri záchrane života a ako pri nešťastí ochrániť aj svoje zdravie. Od 12. do 16. júla prebiehal v základnej škole Petra Škrabáka detský denný prímestský letný tábor. Pedagógovia pre žiakov pripravili aktivity zamerané na spoznávanie oravskej prírody a regionálnych zvykov či tradícií. Dnes máme tvorivé dielne, deti pracujú s hlinou, vyrábajú zvončeky pod vedením pani vychovateľky Stašovej, ťahajú korbáčiky, vyrábajú pareničky pod vedením pani učiteľky Lalíkovej, pani učiteľka Krákorníková vyrába s detičkami medielko a pani vychovateľka Tótová sa venuje zdobeniu medovníčkov. Sú to väčšinou deti prvého stupňa, zapojených máme 42 detí, je to pomerne veľký počet, pretože už v priebehu dvoch dní bola obsadená celá vlastne kapacita tohto tábora. Deti navštívili Oravskú lesnú železnicu v Oravskej Lesnej, Sokoliarov kráľa Svetopluka v Oravskom podzámku a išli aj na turistiku spojenú s opekačkou. V škole zasplnili športové a tvorivé úlohy. Letný tábor v cirkevnej spojenej škole prebiehal počas prvých troch prázdninových týždňov. Deti sa venovali športovým a tvorivým aktivitám, chodili na exkurzie a nacvičili aj divadelné predstavenie. Tento posledný týždeň je divadelný, pretože máme na škole aj divadelný súbor, takže máme tu deti, ktoré majú o to záujem. A vlastne snažili sme sa vyhovieť v tých aktivitách všetkým deťom, všetkým tým ich záujmom, lebo niekoho zaujíma niečo iné, niekoho zase niečo iné, tak aby si prišiel každý na svoju chuť. Mali sme nejaké výlety a na tieto výlety nám vlastne prispelo mesto Dolný Kubín. Napísali sme projekt Prázdninové všeličo a v rámci tohto projektu sme sa zúčastnili troch výletov. Prvý výlet bol do Múzea jaskiniarstva v Litovskom Mikuláši. Druhý výlet bol do Demenovskej jaskyne a včera sme absolvovali výlet do Pribliny. Je to múzeum Liptovskej dediny. My sme dnes hrali divadlo o Snehulienke. Mne sa najviac páčili tie aktivity, čo sme robili všetci spolu a čo sme robili v škole, ale páčili sa mi aj rôzne výlety. Mne sa najviac páčili tie výlety, lebo boli zaujímavé, napríklad tá jaskyňa, aj to múzeum jaskyniarov. Mne sa najviac páčilo, keď sme boli na tých výletoch a keď sme boli všetci spolu. Katia, vám sa čo najviac páčilo? Mne sa najviac páčili výlety, keď sme boli v škole a hrávali sme futbal. Potom nákupy, či sme nakupovali a ešte ako sme mohli byť spolu kamoši tu na. Tábora sa každý týždeň zúčastnilo 30 žiakov, prevažne z prvého stupňa. Zapojili sa však aj staršie deti a predškoláci. Thank you.